Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu som si na vás nachystal slovnú úlohu, ktorá je zameraná na objem kúžela. Ale ako ste určite veľmi dobre zvyknutí, tak to nebude len taká klasická úloha, že vypočítaj objem a tak ďalej. Ale snažíme sa opäť prepájať určitým spôsobom naše poznatky, pretože keď sa pozriete na zadanie, tak nás sa to zadanie pýta, koľkokrát musím naplniť nádobu v tvare kúžela, myslí sa tým na ten maximálny možný objem, s polomerom podstavy 18 cm, výškou 10, tak, aby som vybral všetku vodu z valca, čiže ešte tam budem mať do toho aj valec, s obvodom podstavy, dokonca tam nemám žiadny polomer ani nič pri tom valci, viem, že jeho obvod podstavy je 120 cm a výška 9 cm. Takže táto úloha síce je zameraná na objem kúžela, ale my samozrejme k tomu potrebujeme poznať ešte mnoho ďalších vecí na to, aby sme mohli tieto poznatky prepájať. Zo pár riešených príkladov na objem kužela ti dávam do tohto výučbového videa. A tá úloha je zameraná na objem kužela. Neviem, či som spomínal, že musím neviem čo poznať, ale tak to je jedno. No, ja by som si tu najskôr pre nejakú ilustráciu mohol nakresliť zhruba, že ako by možno mohol vyzerať nejaký taký kužel. Hej, podotýkam, je to zase len náčrt. Takže zhruba možno, že takto. Hej, to by malo byť tak, aby to bolo trošku jasnejšie, že to je teda podstava. No, tu by sme si spravili výšku a strany toho kužela. Keby som si chcel nakresliť valec, tak to by zase možno mohlo vyzerať zhruba nejako takto. Je jasné, že čím sa tie dve telesa líšia, hej, valec má dve podstavy, kužel má iba jednu. No, dajme tomu, že by to takto možno mohlo nejako vyzerať. Tu by som mal zase výšku toho kužela, tá výšku valca, ja to označím takto ako V, s index, no ten index tam nebudeme dávať, ono by to vyzeralo divne, V s indexom K a V s indexom V a ešte aj objem do toho, tam by som mal tých Včok toľko strašne veľa, že až no. Mňa sa pýta zadanie, že koľkokrát musím naplniť nádobu v tvare kúžela. Čiže naplniť je jasné, že budeme musieť počítať objem, pričom my pri tom kúželi poznáme jeho polomer, ja si to takto označím ako R1, čo je v našom prípade 18 cm. Poznáme jeho výšku, čiže ja si to označím zase V1, ktorá je 10 cm. Pripomínam, myslíme tým, že koľkokrát musíme tú nádobu v tvare kúžela naplniť na maximálny možný objem. Nie, že tam len tak, že crcneš do toho válca, odoberieš si trošku na dno toho kúžela, hej, a prelievaš. Nie, musí mať plný využiteľný objem. A samozrejme, ten kúžel by mal byť otočený, hej. Mal by mať tú podstavu hore. Nič zložité, len, no, však to si každý zvládne predstaviť. My potrebujeme vypočítať teda objem toho kúžela. Ja si ho označím ako V1. Rovná sa objem kúžela, vysvetľujem aj v tomto výučbovom videu. Vieme, že tam máme obsah podstavy násobiť výškou a deliť tromi. Takže takto. Označíme si teda V1, obsah podstavy. Podstavový je kruh, takže pi krát R1 na druhu krát V1 v našom prípade, deleno 3, dosadíme čísla pi 3,14 krát R1 na druhu, čiže 18 na druhu krát výška, čiže krát 10 a deleno 3. Máme V1 rovná sa, počítame to, všetko to máme v centimetroch, takže nám to vyjde v centimetroch kubických. Dávame to všetko do kalkulačky, 3,14 krát 18 na druhu je 324 krát 10 a deleno 3. O, 3, 9, 1,2 cm kubických. Čo mi to číslo predstavuje? To je objem toho kúžela. Áno, objem kúžela, že koľko vlastne pri tom maximálnom možnom naplnení som schopný pri tom jednom raze v podstate zobrať. No dobre, ale ja si ešte predsa musím zistiť objem toho valca. Takže, čo tam poznám? Obvod podstavy, no super. Čiže OP rovná sa 120 cm. A poznáme výšku toho valca, to znamená V2 je 9 cm. Čo je tu problémové? Že ja nepoznám polomer tej podstavy. Ale to som predsa schopný si z toho obvodu zistiť. Pretože vieme, že obvod podstavy, no tak podstavou valca je predsa kruh. Takže obvod kruhu, alebo tá dĺžka kružnice rovná sa 2πr. Áno, nič zložité. Za ten obvod si dosadíme 120, na pravej strane 2 x 3,14 x r. Je jasné, že keď si toto vynásobím, tak mi tu vyjde, že 120 sa rovná 6,28 x r. No a mal by som to vydeliť celú tú rovnicu tým číslom 6,28 stotín. Ja si už zamením tie strany, tu by malo byť všade R2, pretože je to druhý polomer, ten prvý sme mali pri tom kúželi, to je jasné. Takže 120 deleno 6,28 vyjde nám približne 19,1
Keď to dáme na 0,2 miesta, tak 19,11 cm. To je polomer toho válca. Čiže ja už si to sem aj prepíšem, že R2 sa rovná 19,11 cm a potrebujem si iba spočítať objem toho válca. To vysvetľujem v tomto výučbovom videu. Označíme si to ako V2. V tomto prípade je to obsah podstavy krát výška 2. Nedelím to tromi ako pri tom kuželi. Áno, pri válci nechávame len tento vzťah. Čiže pi krát R2 na druhú krát V2. Dosadíme si čísla, čiže 3,14 krát 19,11 stotín na druhú krát V2, v našom prípade 9. V2 rovná sa, dáme to do kalkulačky, vyjde nám objem takisto v centimetroch kubických. Takže 19,11 stotín na druhú krát 9 krát 3,14 stotín, máme z toho 10 320, tiež to dáme na dve, čiže celých 33 stotín centimetrov kubických. Toto číslo mi predstavuje objem tohoto válca. A mňa sa pýtajú, koľkokrát musím naplniť túto nádobu v tvare kužela, takže jasné, že celý tento objem V2 musím vydeliť objemom V1, aby som zistil, že koľkokrát musím nabrať tento kužel, aby som prelial toto. Keď sa na to pozrieme, tak by sme to vedeli aj odhadnúť, že, ale dáme si to do kalkulačky. Skúsi ten odhad, že či ti to vyjde, nie? Že to bude možno že nejakých 3 krát, že? Deleno 3391,2 a vyjde nám 3,04, čiže 3,4 stotiny krát. No, ale otázka. Ja som sa pýtal na to, že koľkokrát ja v podstate musím tú nádobu naplniť na maximálny možný objem. A mne vyjde, že by som ju mal naplniť toľkoto krát. Takže aká by bola potom odpoveď na tú slovnú úlohu? No ja by som samozrejme ten kúžel trikrát naplnil na ten maximálny možný objem a ten štvrtý, ja to nazvem, že náber, áno, tá štvrtá možnosť, kedy by som nabral, tak už by som nezobral určite plný objem, ale už by som zobral len maličkú čiastočku, ktorá by mi v tom valci zostala. Čiže koľkokrát musím naplniť nádobu v tvare kúžela, musel by som jednoducho napísať odpoveď, či už v tom tvare, že musím ju trikrát naplniť na maximálny objem a to jedno naplnenie nebude už na maximálny možný objem. Prípadne, keby sa ma pýtali, že koľkokrát musím ten kúžel do toho valca ponoriť, aby som teda nabral ten maximálny možný objem, aby som tú vodu potom vylial, tak tam by som musel napísať, že 4 krát. Áno, pretože jeden výber plný kúžel, druhý výber tiež plný kúžel, tretí výber tiež plný kúžel a štvrtý krát už by som zobral ten valec, len by som tam nalial do toho kúžela, čo mi zostáva. Takže v tomto prípade, ak by sa ťa otázka pýtala, že koľkokrát teda musíš ten kúžel naplniť, tak trikrát maximálne, posledný krát už len málo, keď to tak poviem. A ak by sa ťa zadanie pýtalo, že koľkokrát musíš teda ten kúžel ponoriť, tak by tá odpoveď mala znieť, že ho tam musíš ponoriť 4 krát, pretože trikrát naplno a jedenkrát už iba ten zvyšok. Ďakujem ti veľmi pekne za pozornosť. Som veľmi rád, že sa naša matematická komunita rozrastá. Podporiť tento rast môžeš aj ty, či už lajkom, prípadne odberom, prípadne, ak potrebuješ niečo napísať dole, tak napíš kľudne komentár a pozri aj na sociálne siete Instagram, Facebook, Matika.sk. Nájdeš tam ďalšie informácie o tomto projekte. Ja sa s tebou lúčim. Maj sa pekne. Buď zdravý. Ahoj.